Aj knižnice ako také inštitúcie sú jedny z tých, ktoré sú už dlhodobo postihnuté práve týmto stavom, touto pandémiou a otvárajú sa a zatvárajú podľa dnes už podľa nejakých si farieb, dá sa povedať. Tak ako ste na tom vy, myslím teda Žarnovická knižnica? Ste otvorení? Žarnovická knižnica je momentálne zatvorená, nakoľko Žarnovický okres je v čiernej farbe, čiže musíme byť zavretí. A po minulé časy, alebo 2 týždne dozadu, sme boli otvorení s tým, že jeden čitateľ vybral si knižky, doniesol, vybral si a knižky sme ani neposúvali priamo do obehu, ale sme ich nechávali 2-3 dní také kvázi karanténe, že aby hneď nekolovali medzi ľuďmi. Ale dobre som pochopil, že za ten týždeň len jeden jediný čitateľ sem prišiel? Nie. Oni sa stretli aj viacerí tu, ale jednoducho aj museli počkať čase, v určitom že... čase. Aha, tak. Ono momentálne tá návštevnosť celkovo nie je veľká z toho dôvodu, že ľudia ani nevedia, či je otvorené, pretože je to celé... No, každý týždeň inak. No. Každý týždeň inak tá situácia sa mení. Čiže keď aj prišli, že náhodou sa viacerí stretli, dvaja, traja, tak počkali na chodbe bez problémov. Mm-hmm. Čitatelia si vybrali a prestriedali sa. Takže sme to takto obmedzovali, aby tí ľudia si mohli aspoň niečo prečítať. Áno. No ale to bol okres teda v lepších farbách. Áno. V súčasnosti teda, keď to natáčame, tak je v čiernej farbe, takže bohužiaľ, je úplne musíme úplne mať zatvorené. Čitatelia majú knižky predĺžené do konca apríla. Čiže, lebo my nevieme, čo buď sa bude diať zajtra. A tí, čo chcú knižky vrátiť, tak ich hodia do biblioboxu, ktorý máme pred knižnicou. Takže nie je problém. No, viem, že aj keď sú knižnice pozatvárané v mnohých mestách a okresoch, aj horších okresoch, aj lepších okresoch, že majú také výdajné okno, okienko, že teda síce sa nemôžu poprechádzať po knižnici a povyberať si, ale teda aspoň si povedia žáner a vy im vyberiete. My s tým výdajným okienkom máme problém, lebo také nemáme, tak preto sme volili takúto formu, že jednoducho áno, čitateľ príde, vybere si, ale nezdržiavajú sa tu čitatelia, fakt je to, ja neviem, 2-3 minútky a sami ako keby utekajú, že vyberem si, aby som mal čo doma čítať. Čiže ale teraz v súčasnej dobe ani to nefunguje, nedá sa skrátka požičať. Jednoducho teraz nie. A nefunguje ani, viem, že lebo sme teda to propagovali a točili sme pred rokom reportáž Donáška do domu. Nefunguje ani to, že si teda objednajú hlavne teda starší, mobilní. Momentálne, keďže je obmedzený aj pohyb, takže ani táto služba nefunguje a na druhej strane niektorí ľudia sa aj boja. Takže vôbec si volať niekoho. Volať si niekoho, prípadne aj keď donesú, tak si nechcú nič brať, že proste rodina nechce, aby si brali nejaké knižky, aby niečo si nezavliekli domov, čo my plne rešpektujeme, takže táto služba momentálne je pozastavená. No a do tretice viem, že teda je síce len jedna, ale viem, že sa uvažovalo aj o ďalších, len teda prišla korona. Minulý rok knižná búdka. Dá sa aspoň tam teda takto vymieňať tie knižky? Knižná búdka je v parku pred knižnicou. Áno, sú tam knižky, občas tam niečo doložíme z knih, čo nám čitatelia darujú a už pre nás sú viac menej nezaujímavé, alebo sú treba už staršieho dáta. Čiže nie je nejaká iniciatíva z našej strany, že by sme to zahrňali do fondu. A takže tam si môžu vybrať, popozerať. Dobre, tak poďme sa teda pozrieť trošku kvázi do vašich papierov, teda do nejakých štatistík, koľko, aj keď je teda takáto doba, koľko máte zaevidovaných čitateľov a potom aj samozrejme ten knižný momentálne fond. Momentálne je to veľmi cítiť, že proste tá knižnica je raz zavretá, raz otvorená a myslím, že to je celoslovenský problém, nie len náš. Takže ten počet čitateľov je dosť menší. A momentálne okolo 463 čitateľov zaregistrovaných, z toho je 68 takých, že nových, že prvýkrát. Čiže to nás tak trošku teší, že aj tí noví čitatelia predsa len nejaký pribúdajú. Čiže v tomto je to také, ale to my nedokážeme ovplyvniť, nakoľko nevieme toho čitateľa nejak si prilákať, lebo ho nemáme ako. Takže sa nemôžu zgrupovať ani
A to je za aké obdobie tí noví? To je za tento rok, alebo to je za minulý rok? Či ako od, je to? Od marca. Od marca do marca. Čiže za rok. Uh-huh. Od marca do marca za rok. Uh-huh. Tam je prírastok tých 60. Nakoľko, lebo my máme registráciu, nie je registrácia na kalendárny rok, ale proste od dňa registrácie. Čiže keď si zaplatí v marci, tak mu platí na ďalší rok do marca registrácia. Ale niektorí zase si už neobnovili, hej, a to je ten úbytok. To je ten úbytok, áno. Úbytok čitateľov, ale tak ja dúfam, že tá situácia sa zmení a už konečne budeme môcť robiť pre čitateľov aj rôzne akcie, podujatia a prilákať ich aj na nové knižky. Jasné. Povedzte teda ešte, koľko máte, aký fond máte teda knižný? Momentálne je fond 9368 kníh. Fond trošku klesol, nakoľko sme povyraďovali knižky staršieho dáta. To je rok 74. Ale väčšinou to boli knihy, ktoré boli niekoľkonásobne duplicitné, že sme mali, ja neviem, 20-30 kusov z tých kníh povinného čítania, čo nie je potrebné už v dnešnej dobe, keďže povinné čítanie je, obyčajne si tí učitelia dávajú svoje knihy. Už to nie je tak, ako to bolo kedysi, že bolo povinné stanovené. Povinné čítanie už nie je väčšinou povinné. Že už nie je povinné, ale tak dávajú učitelia čítať, čo za čo ich môžem len pochváliť. Dávajú čítať, ale už z tej novšej literatúry, čiže už také ako Junácka pasovačka, a ja neviem, Psohlavci, alebo to sa už vôbec nečíta. Tak ste si nechali po pár kusov? Po pár kusov sme nechali takých menej opotrebovaných a ostatné sme jednoducho už boli nútení vyradiť. A už teraz sa čítajú čitatelia takých novších autorov ako Futová, ja neviem, Jobus, to sú takí akože dnešní autori. Dobre. A mali ste za posledný teda rok aj nejaké prírastky knižné? Teda nakúpili ste niečo vôbec, keďže bola korona od minulého roka? A v lani, v decembri sa nám podarilo kúpiť zhruba v hodnote 500 eur. To bolo nejakých 40 knižných titulov, tuším. A tento rok, čo sa veľmi teším, nám konečne prišla dotácia, ktorá vlastne bola v minulom roku schválená. Ale peniažky prišli až teraz vo februári. To bola suma 2000 eur a za tú sumu sa nám podarilo kúpiť 257 noviniek. Z oblasti či naučná literatúra, či beletria pre dospelých, pre deti, čiže taká všeho chuť. A tie už sú teda prichystané, zaradené? Tie už sú prichystané, zaradené. Už niektoré išli aj čitateľom von a niektoré na svojich čitateľov ešte čakajú. Ale teším sa, že aspoň niečo. Jasné, no tak čitatelia nie sú momentálne, tak vlastne ani nie je komu tie knihy ako keby kupovať, no ale oni sa zase nestratia, samozrejme, nie, počkajú. Oni čakajú, veď ja keď ich aj stretávam, tak sa stále pýtajú, že kedy bude knižnica otvorená, čiže to je taká dobrá známka, že máme to svoje miesto tu a ľudia nás chcú, aby sme tu boli. Jasne. Podľa čoho to tie nové, myslím, keď sa kupujú, podľa čoho to kupujete, teda aj do akých žánrov a koľko kúpite, aj teda presne ktoré, ako nejak to sledujete podľa toho, čo čitatelia pýtajú, alebo... Áno. Knihovník by mal mať prehľad, čo ľudia pýtajú. Niekto si myslí, že s čitateľom klebetíme, ale je to vlastne o tom, že zisťujeme si, čo číta, aby to nebolo také automatické, že príde si, vybere si knižku, odíde, ale jednoducho taká tá vzájomná komunikácia, toto sa mi páčilo, toto je dobré, vidím, že viacej tá knižka ide von, že sa viacej vypožičiava, tak niečo z toho kúpime. A od toho autora treba... Od toho autora, áno, že ja neviem, detektívky, thrillery, to je proste stále topka. A potom z tých ženských románov to je historické romance alebo zo súčasnosti. Takže to sú také najvychytenejšie knihy. Čiže si takým voľným rozhovorom v podstate zistíte aj, že, či sa im to, čo práve prečítali, áno, páčilo. Či ten autor, lebo zase alebo... knihovník nemá šancu všetko prečítať. No jasne. A aj toto je jeden zo spôsobov, ako si ten prehľad robí. Že čitateľ príde, áno, prečítal som si to, bolo to celkom fajn, alebo nie, nebavilo ma to. Aj keď to zase môže byť, že 100 ľudí z toho chutí, ale jasne. Už... To je spôsob, ako si získať prehľad o tých knihách, že čo letí. A samozrejme, recenzie na internete. A... Čiže nie je to len, že idem do obchodu, nakúpim knižky, ktoré sa mi nepáčia, ale musím
s tou spoluprácou s tými čitateľmi odhadnúť, že čo konkrétne chcem kúpiť. Vyšlo. Tak ako obchodníci v obchode obyčajnom tovar, tak, keď si tak to, čo ľudia chcú, pýtajú, tak predsa nebude kupovať do zásoby niečo, čo sa minie dva kusy za rok. Takže asi aj, lebo aj vy zase takto. To má opačnú stránku, že keď sa kúpi nejaká knižka, o ktorú nie je záujem, tak zase môžu tí ľudia šomrať, že čo ste nám toto kúpili, čo nám to dávate. Hej, takže to nikto nečíta, je to ako nové po 5 rokoch a podobne. Takže aj o tom to je, že musíme fakt dávať pozor, že čo kúpiť a nekúpiť, a tých finančných prostriedkov zase nie je toľko, aby sme si mohli dovoliť kupovať aj knihy, ktoré, o ktoré nie je až taký záujem. Jasné. No, však to aj vidno teda na tých prírastkoch ročných, že to je len, dá sa povedať, pár desiatok, no stova kusov, no, hej, za rok, čo sa nakúpi. Dobre, aj keď teda je taká situácia, ako je, aj keď nevieme, čo bude ešte budúci týždeň a už vo koncom nie o pol roka, ale teda knižnica, alebo aj teda oddelenie kultúry všeobecne zvyčajne robievalo rôzne besedy aj so spisovateľmi a tak ďalej a tak ďalej. Plánujete akožto oddelenie niečo takéto na budúci pol rok trebárs, že je? Určite je to v pláne. Rôzni aj detskí spisovatelia sú pripravení pre deti, aj pre dospelých, aj nejaké tvorivé dielne, len zatiaľ máme fakt veľkú brzdu zatiahnutú, že sa nevieme pohnúť a nič organizovať, len čakáme, že kedy sa to uvoľní a môžeme konečne naštartovať. Takže máte zaistené, prichystané, len odbrzdiť. Áno, tak. A vy ste schopní do pár týždňov zorganizovať tieto akcie. Dobre, tak už len nech sa vám darí a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujeme veľmi pekne.